si. Poď. A prečo nechceš? Tak pretože sa mi v môjom veku už nechcú robiť kompromis. Žiadna žena ma do vane nedostane. Keby ťa volala taká Jennifer Aniston, aj potom by si sa vyhováral na riasy? Haló? Jennifer! Ale áno, samozrejme. Existujú výnimky. Aha, takže s hociakou pipinou by si išiel a so mnou nie? Micka, Jennifer nie je hociaká pipina. Dobre, tak daj mi zo pár tisíc na kvalitnú plastiku a potom uvidíš, ako sa chlapi postavia do radu, aby sa so mnou mohli kúpať. Láska, ľúbim ťa, ale nerad sa kúpem. To je celé. Dobre, ale ak teraz odídeš, tak nebude žiaden sex. Berem späť.